boli prekvapení a sme vďační, že rovno Mestským divadlom sme boli oslovení my ako naša škola. Boli vybraté na tento projekt detičky 1. stupňa. V podstate to je detičky s ľahkým mentálnym postihnutím a plus ešte aj deti z 2. stupňa, zo pár, ktoré majú taký stredný stupeň mentálneho postihnutia, teda pracujeme aj s ľahkým, aj so stredným, približne 25 detí, niekto sem tam chýbal alebo nechýbal, takže, ale rýchlo sa do toho dostali, bolo to veľmi príjemné, milé a hovorím, že všetko iné, čo je iné ako sedenie v lavici, všetko iné je vždy prínosom. Čiže im už len to, že niekde ideme, že ideme do telocvične, že ste prišli, že abeceda, že písmenka, lebo pracujeme v podstate s deťmi, ktoré konkrétne napríklad ja mám, čo sú nehovoriace deti, hej, čiže mám len áno, nie a sem tam niečo zopakuje, ale sám povedať alebo čo a oni abeceda a zopakujú. Proste to bolo akože také interaktívne, milé, páčilo sa nám to. Aj malým, aj veľkým. Tam aj tie veľké slečny, no proste oni to žrali, no. To bolo doslova úžasné. No a my tú neposednosť, alebo takzvanú hyperaktivitu v podstate badáme u viacerých detí. My s tým pracujeme, čiže my ako pedagógovia vieme, že musím zaradiť či na začiatku hodiny, či na konci, či v strede, keď sa potrebuje prejsť, my na to ten priestor máme, dovolíme, čiže my s tým pracovať vieme a hudba a tanec, celé nie ničo dodať, to ide ruka v ruke a vtedy je to oveľa lepšie všetko. No a samozrejme detičky diskutovali po jednotlivých tých častiach, a čo to bolo, ako to bolo a v podstate my sme premostili aj na ďalšom vyučovaní, keď sme sa tu spomínali o písmenku A, tak my sme hrali v triede súťaž a hádali sme ďalšie slová na dané písmenko, ktoré sme preberali a keď sme išli dnes, tak som započula, že a čo budeme dnes robiť? A tak, no však tancovať. Tak sa tešili, aké písmenko ide a hádali, ktoré to je, čo to môže byť. A potom sa tešili ten, kto uhádol písmenko, ktoré nám ide. Teší a smutný. My sme boli smutní, pretože my sme povedali jednu závažnú vec a to je, že sa posledný krát stretávame. No, bol smútok v očiach detí a prečo? No na otázku sme odpovedali, že idú byť prázdniny a že teda potrebujeme všetci nejaký oddych, že si musíme oddychnúť, že teraz ani do školy nebudeme chodiť. A že možno v septembri, keď prídeme do školy, že možno, že nás prídete opäť pozrieť s čímkoľvek. Tešíme sa, budeme radi. Veľmi, lebo to je proste niečo iné. No a vidíte, že ten materiál je náš taký, aký je spontánny, je detský. Šaty hore, objatia, všetko bolo dnes. Oni sa prevracajú hore, dole, to je jedno, či vidno do jaskyne, či nie. Takže tam to bolo také. Dúfam, že aj vy máte aký dojem. Viete to porovnať v podstate, že